Takže ja som mama. Počkaj, môj mikrofón. Som mama 14-ročného chlapca s Aspergerovým syndromom, so Tourettovým syndromom a s ADHD a niektorými diskami, takže s celkom peknou výbavou. K tejto výbave sme vlastne dospeli postupne. Syn bol diagnostikovaný, keď mal 6 rokov, čiže už do školy nastupoval ako integrovaný. S tým, že vlastne už pri tom zápise bola špeciálna teda pedagogička a mal teda všetky podmienky na to, aby teda ten zápis mohol zrealizovať. Chodíme dodnes do tej istej bežnej školy, teda máme podporu, akú má možnosť tá bežná škola teda nám poskytnúť, za čo veľmi pekne ďakujem. A popri tom, ako vlastne moje dieťa rastlo, som rástla s ním, pretože pokiaľ dostanete do výbavy dieťatko so zdravotným znevýhodnením, naučite sa veľa po nociach čítať, študovať, vzdelávať sa, zrealizujte si nejaké webináre, zúčastňujete sa veľa workshopov, aby ste vlastne rozumeli, čo znamená mať takéto dieťa, čo znamená Aspergerov syndrom, čo znamená Tourettov syndrom, aby ste vedeli pochopiť, prijať to, čo ste teda do vienka dostali. Samozrejme, najviac v tejto našej ceste nám pomáhali podporné skupiny, ktoré vlastne v mojom rodisku boli. A kde by som povedala, že ani takto vzdelávanie, ani takto načítanie a knihy mi nepomohli tak, ako tá podporná skupina rodičov, kde som sa stretávala s rodičmi s rovnakými problémami, s rovnakými radosťami a zistila, že nie som sama, že mám komunitu, o ktorú sa môžem oprieť. A preto vlastne aj ja dnes takéto podporné skupiny rodičovské vediem. Tieto skupiny sú otvorené všetkým rodičom, ktorí potrebujú vlastne podporiť a sú ochotní prísť prezenčne teda do mesta, kde to robím. Upustila som, alebo nikdy som neprešla do online sveta a online poradenstva, pretože verím osobný kontakt a verím v komunitu, ktorá sa vytvára na tých podporných rodičovských skupinách, o ktorú sa v čase, keď vám je ťažko, viete oprieť. Čiže nie je to len také sedenie pri kávičke, je to vlastne aj zdieľanie príbehov a zdieľanie ťažkých príbehov. Je to o informáciách, nakoľko pôsobím ako laický poradca platformy Rodín detí so zdravotným znevýhodnením. To znamená, že viem aj takéto informácie poskytnúť, kvázi poradiť. My to voláme laické poradenstvo. Ale okrem toho vlastne som pochopila, čo je gro, je vlastne prijatie diagnózy dieťatka a aby sa vlastne ten rodič nezasekol v nejakej sociálnej izolácii. Takisto vlastne prechádzame momentálne ťažkým obdobím puberty, kde takisto ako bežné deti sa mení aj moje dieťa, dospieva, samozrejme svojím spôsobom. Čiže mávame rôzne problémy aj v škole. Chcela by som poprosiť vlastne pedagógov, ako aj teda odborníkov o akceptáciu takéhoto obdobia, kde tie deti naozaj bežne majú čo robiť sami so sebou a nie je to ešte teda naše deti so zdravotným znevýhodnením. Oni stále chcú byť s tými svojimi vrstovníkmi, čiže syn je typ, ktorý potrebuje tú socializáciu, veľmi rád chodí do školy, má rád svoju triedu aj svojich spolužiakov. Čiže napriek tomu, že je sociálne veľmi naivný, nevie rozlišiť, kto mu ubližuje a kto mu robí dobre, čo teda viacerí zneužívajú, aj z dospelých, stále potrebuje byť proste medzi tými svojimi rovesníkmi, aby sa on naučil vlastne tie bežné sociálne situácie. Čiže
len ak je to teda možné, ak to nezachádza do nejakých veľkých tých problémových situácií a problémového a porúch správania a tak ďalej. Určite by bolo dobré, keby vlastne tie deti zostávali so svojimi rovesníkmi, so spolužiakmi a v tej svojej vlastne triede. Vlastne aj podporiť týmto rodičov, aby vlastne stále hovorili o tej ako keby socializácii, aby sa neuzatvárali, aby sa neizolovali. Samozrejme, keď je to dieťa, keď to je pre to dieťa vhodné, lebo sú samozrejme aj obdobia, keď aj môj syn je prepodnetovaný a tým pádom si musí oddychnúť doma. A chcem takisto pozbudiť rodičov, že pokiaľ majú nejaké problémy, aby s nimi nezostávali sami. Že sú po celom Slovensku vlastne podporné rodičovské skupiny, do ktorých sa dá teda kedykoľvek prísť, sú otvorené a vlastne vieme nejako pomôcť. Veľmi dlho mi trvalo, kým som pochopila, že terapie nie sú len o synovi, ale terapie sú aj o mne. To znamená, že chcem povzbudiť aj rodičov, že nebojte sa absolvovať terapie aj pre seba. Nie, že máte na to nárok, dokonca by som povedala, že je to nutnosť. Ak máte dieťa so zdravotným znevýhodnením, aby ste si našli terapie a čas pre seba. Ja to vlastne realizujem 3. rok, vzdelávam sa a mám čas pre seba a mám terapie aj pre seba. Nie je to o tom, že som chorá, ale tým, že teda tá starostlivosť o to dieťa je veľmi náročná, v puberte zvlášť, potrebujem aj ja nejakú podporu, nejaký relax, rozumieť sama sebe a potom lepšie pochopím aj to dieťa. A najmä všetci dobre vieme, že tieto deti vlastne potrebujú dlhodobú oporu a nie sme predsa stroje, ktoré sa proste vypneme a zapneme a niekde sa nabíjame. To znamená, že potrebujeme sa aj my ako rodičia nabíjať. Takže toto by som veľmi odporúčala zaviesť aj proste pre seba, nájsť si čas a naozaj investovať aj do terapii pre seba. Druhých podporných rodičovských skupín je niekoľko. Je to takéto posetkávanie pri káve a nadávanie na spoločného menovateľa alebo činiteľa. Potom sú to také onlineové, že ja rozprávam a prednášam a ostatní počúvajú a možno dostanú nejaký priestor na otázky. A potom sú také, že sa naozaj stretneme a každý má svoj čas, aby niečo teda nám ako skupine povedal. Nie je to nejako na silu. Tá skupina samozrejme napriek tomu, že je otvorená, má svoje pravidlá, ktoré si vždy na začiatku teda povieme. Sme a nemusíme byť ale v kamarátskom vzťahu. Momentálne vlastne vediem rodiny, s ktorými som už 5 rokov a prešli sme si rôznymi situáciami, rôznymi obdobiami. Na skupinách vlastne si zdieľame skúsenosti, zdieľame si informácie, radíme sa, čo sa týka legislatívy, čo sa týka vlastne začleňovania detí do škôlky, škôl, prechod na strednú školu. Pozývame si rôznych odborníkov, keďže rodičovské skupiny sú tzv. Svojpomocné a vlastne ja teda sa venujem laickému poradenstvu, nie odbornému. Prizývame si na určité témy odborníkov, psychoterapeutov. Mali sme tu psychológa, špeciálnu pedagogičku, školského psychológa. Čiže nie sme tu vlastne len sami a pokiaľ teda tí rodičia už sú v štádiu, že prijali diagnózu dieťaťa, viac menej nemajú už taký ten pocit krivdy, zúfalstva, tak vlastne začíname trošku s nimi pracovať. Máme samozrejme aj také relaxačné obdobia, to znamená, hodne robíme art terapiu, muzikoterapiu, bol tu dokonca aj kanisterapeut, čiže všetky terapie, ktoré sa robia s deťmi, si mohli vlastne rodičia vyskúšať. A tie, čo sa im samozrejme páčili, tak počase vlastne opakujeme. Ako som hovorila už predtým, máme aj psychoterapiu ako mami. My ako mami.
pretože väčšinou som odovzdávala dieťa pred dverami a nevedela som, čo teda sa tam deje, o čom sa teda rozprávajú. Dostala som teda nejakú strohú správu, že o čom teda, čo ten môj syn aký je a tak ďalej, ale vôbec som netušila, čo je napríklad taká psychoterapia. Čiže u nás vlastne na podpornej skupine je možnosť si takúto psychoterapiu vyskúšať. Máme tam niekoľko cyklov, venujeme sa hlavne ženským témam, pretože veľa maminiek, detí so zdravotným znevýhodnením je od seba odpojených. To znamená, nemajú žiadne potreby, pretože riešia potreby svojich detí dlhodobo a stále. Takže tam tá podpora proste je potrebná. Musím povedať, že ako mama dieťaťa s Aspergerovým syndromom mi veľmi dlho trvalo nejak spoznať vlastne synové potreby, keďže on je introvert a teda navonok nedá skoro nič. Takže ja za 4 ročníky jeho školy som ho nepočula povedať jednu sťažnosť alebo teda niečo na spolužiakov, čiže bol taký partizán. Chcem povedať, že tým, že sme vlastne do 6 rokov netušili, že má nejaký Aspergerov syndrom, tak sme ho vláčili proste po všetkých návštevách a oslavách narodenín, čiže on bol hodne socializovaný a to si myslím, že mu veľmi pomohlo, že proste nastúpil, zvládol ten prvý ročník. Takisto k prvému ročníku by som chcela povedať, že aby sa rodičia nebáli odkladu, že naozaj to týmto deťom pomáha, im čas pomáha, aby proste dozreli. Čiže on mal odklad a to naozaj za to leto, za ten ďalší rok, ktorý ostal v škôlke, mu veľmi pomohlo. Tým, že dostal hneď v prvom ročníku asistentku, takisto vlastne mu pomohlo, že viac menej je to veľmi dôležité na tom prvom stupni, aby ten asistent bol, že ho nastavil, hej, lebo však oni sú také, že nastaviteľní na ten režim, školský, pomáhal mu, kde si čo má zavesiť, aké knihy si má vybrať, kedy zvoní, kedy nezvoní. Čiže on veľmi pekne potom prešiel do toho 2., 3. ročníka. Už potom samozrejme na tom 2. stupni sa to proste zlomilo tým, že teda prechádzali sme si vlastne dištančným vzdelávaním, ktoré tieto deti veľmi nemusia. Sice sa tešili, že sú doma, ale absolútne nechápal, čo sa deje na obrazovke. Nestihal sledovať 30 tvári naraz a počúvať pani učiteľku, písať si poznámky, hej, zbožňuje online testy doteraz. Proste on príde, vyklíka a je proste spokojný. Ale napriek tomu má strašne rád prezenčnú výučbu. Veľmi mu pomáha výklad v škole. Veľmi rád pozoruje deti, aj keď sa s nimi nehrá. Nepripojí sa do hry, ale veľmi rád ich pozoruje, čo robia, či skáču, či sa bláznia, či proste robia niečo. On toto vlastne mi celé prerozpráva, proste doma je z toho proste šťastný, lebo má taký zážitok, aj keď teda on nie je súčasťou, ja neviem, napríklad tej naháňačky alebo skrývačky, ale proste on je taký skôr pozorovateľ. Takže musela som sa naučiť takisto, že neporovnávať ho s rovesníkmi, nechceť od neho veci, ktoré zvládajú iné deti. To znamená neporovnávať naozaj s inými deťmi. Veľa som čítala, veľa som si vlastne naštudovala veci a proste som ho prijala takého, aký je. Čiže naozaj prijať to dieťa, nevyžadovať zbytočne veci, ktoré on ani fyzicky, ani proste nedokáže, tá centrálna nervová sústava na to nie je pripravená. Čiže naozaj si naštudovať veci a poradiť sa, chodiť na konzultácie, možno prísť do tých podporných rodičovských skupín, aby ste počuli aj iné mamy, iných rodičov, ktoré proste prechádzajú rôznymi ťažkosťami, že ako to oni riešia. Možno prísť si vypočuť tých špeciálnych pedagógov, psychológov, psychoterapeutov, ktorí vlastne pracujú s takýmito deťmi, že čo s ním teda robiť doma. A ja som mala najväčší hnev, že odovzdám dieťa do školy, oni tam nejako pracujú a príde mi domov a ja proste na ňo dupem s domácimi úlohami a vždy som bola tá, ktorá prišla proste so stovkami kníh, s kopou kníh a
Ja som vlastne počas covidu zistila, počas toho dištančného vzdelávania, ako sa moje dieťa učí. Lebo tie deti sa učia rôznym spôsobom. Môj syn je hodne vizuálny a proste tak som mu prispôsobil aj všetky kompenzačné pomôcky. Učíme ho alternatívne. Veľmi funguje na aplikáciách, funguje na schémach, funguje na pojmových mapách, vyklikáva proste rôzne aplikácie, hej, dokonca súťaží na čas, takže sa naučil, ja neviem, koľko je riek na Slovensku, hej, všetky vymenovať, vie vymenovať všetky hlavné mesta v štátoch, čiže a to je všetko teda cez aplikáciu, takže prosím rodičov, alebo teda odporúčam rodičov, aby zistili, ako sa to ich dieťa doma učí a netlačili zbytočne na pilu. Nech proste pozrú, že či možno, že sa učí, že beha po celom byte, hej, že v pohybe, musí byť v pohybe, aby sa to naučil. Alebo že mne urobí, ja neviem, za 20 minút niečo, obehne byt a znova sa k tomu vráti. Alebo dejepis sa neučíme z kníh, my sa všetko učíme napríklad z videí. Hej, veľmi nám to pomáha tieto rôzne portály, ktoré vznikli, napríklad Zavretá škola. To nám veľmi pomohlo cez COVID. Aj sme pri tom teda zostali. Niektoré veci zvláda, napríklad matematiku, tam je úplne super, tá ho baví, hej. Angličtina z videí znova, hej, že super prízvuk, bolo povedané, pritom nečíta. Nerad číta, ale zase napríklad aj s týmto som sa musela vyrovnať, hej, ako mama, že nečíta mi dieťa, v živote nebol na žiadnej čitateľskej súťaži, číta iba komiksy, dodnes číta komiksy. Má ich asi 160 doma, aj krásne kreslí vlastne komiksové postavičky. Čiže aj ten talent, proste pozorovať to dieťa, že na čo má ten talent a tam ho vlastne nejakým spôsobom podporiť. A vždy hovorím, že to zdravie toho dieťaťa je viac ako to vzdelávanie. To znamená, že ak máte pocit, že to dieťa nejde v tej škole a nie je pre ňoho školský systém, sú dnes, chvála Bohu, už aj iné možnosti ako homeschooling. Hej. Dá sa už teda aj ten druhý stupeň zostať doma, proste oddychnúť si a radšej naozaj byť zdravý a v pohode. S cestou by som vás rada pozvala teda do podpornej rodičovskej skupiny, aby ste sa naozaj nebali sa ozvať. Vôbec nič nemusíte. Môžete len počúvať a pokiaľ budete mať pocit, že sa chcete pridať, že chcete zdieľať ten svoj príbeh, vlastne sme tu, sme takým uchom na počúvanie a samozrejme maminy si už navzájom radia, ja už nemusím otvoriť dokonca ani ústa, takže už sú tak nabrifované a tak edukované, že dokonca sama si mamina vyhrala súd a teda má pridelený opatrovateľský príspevok, hej, čiže vieme odporučiť linky, weby, veľmi užitočné informácie, aby ste sa vedeli teda obhájiť, aby ste vedeli teda, na čo máte právo, na čo máte vlastne nárok, ale aby ste si vedeli pomôcť aj doma, lebo mať nárok a právo je jedna vec, ale tak vedieť aj teda pracovať doma, pretože je to pre to dieťa veľmi dôležité, aby malo teda prijímajúce prostredie a bezpečné prostredie teda aj doma. A radi vás teda uvidíme na podporných rodičovských skupinách.